Pamätáte sa ešte na prvý emblém košického štúdia? Koľkým sa už vytratil z pamäti? Nuž, pokúsme sa oživiť farby a spresniť kontúry začiatkov televízneho vysielania z Košíc. Bola to taká situácia, že sme robili všetci všetko. To bolo to najčarovnejšie, čo mohlo byť. Potom, už keď si prišla ty, tak to už bola taká situácia, že pomaly sme zistili, čo vieme robiť a čo nevieme robiť. Zistili sme, že na umelecké programy nemáme šance, čo si sme aj urobili, ale zistili sme, že na detské programy a publicistiku by sme stačili. A to bolo taký zlomový bod, že sme objavili vlastne svoju vlastnú cestu, kade môžeme ísť. Ale objavili ste aj osobnosti, ktoré vám pomáhali, teda budúce osobnosti, by som povedala. My sme mali takú tendenciu, že ja som sa dozvedel, kde študujú na umeleckých školách východniari. Išiel som za nimi a ťahal tu všetko. Nás takých super slávnych ľudí. Tu vedľa sa narodil Jakubisko. Tam bol aj dom, už nežil jeho otec, no tak som išiel do Prahy, na FAMU, na Klimensku a zobral som Jakubisku a Barlu a Kerekeša. Kerekeš je tu ešte aj dnes. No a s Jakubiskom sme tu nakrútili veľmi cenné snímky, ktoré patria k zlatému fondu toho štúdia. Napríklad vysťahovalecké piesne. Koritári. Tak preto začíname tak rýchlo. Poďme mať žiavno, jak sa rozštepí a dostane vzduch. Hejže, tak my musíme ponáhľať a zabrániť proti nemu furt behať a furt vysekávať to srdce, aby ono nemalo moc potom ďalej ísť. Srdce. Srdce drevo. To je stred dreva, tak sa hovorí. Stred prostredu. Remeslo sa dedí z otcov na deti. Ale ty počuješ tie isté otázky. Otec, povedz, kto ešte obeduje drevenou lyžicou? Janko, ešte pred necelým týždňom sme spolu zliezali ruiny hradu na Podhradovej. A čo nám to teraz stváraš? No, vyskočil tlak. Vyskočil tlak. Dúfam, že vyskočíš rýchlo z tohoto zariadenia. To ti mal vyskakovať vtedy, keď si ako prvý riaditeľ tohoto štúdia nastupoval sem a nie teraz na záver. No, on vyskakoval aj vtedy, aj mnoho rokov, kým však pôsobil v rozhlase, v televízii. No, k tomu sa ešte dostaneme. Prosím ťa, zaspomínaj si na tie prvé roky. Ako to bolo? Ty si bol prvý riaditeľ. No, ale predtým prvý zamestnanec. A prvý zamestnanec, áno. Padlo rozhodnutie o tom, že sa bude v Košiciach ako 5. meste Československej republiky zriadovať štúdio po Prahe, Ostrave, Bratislave a Brne. Vybrala sa vhodná budova. No, veľmi vhodná nebola, ale aká bola, musela taká byť. Začali ju adaptovať a za ten čas mal byť vytvorený prvý spravodajský štáb, ktorý bude filmovať, čo sa na východnom Slovensku deje. No, ja som mal byť tým redaktorom v tom štábe a asi po 2 mesiacoch prišiel Laco Šidelský s tým, že ostane už v Košiciach natrvalo. Aj ostal a dodnes v štúdiu pracuje. A tretí bol šofér s prideleným autom. No a kými sme boli zamestnaní mapovaním pomocou kamery všetkého, čo bolo na východnom Slovensku nové, čo sa rodilo, baj, čo odumíralo na východnom Slovensku. Adaptovalo sa televízne štúdio z bývalého kina Elite, prastarého, pradávneho. Málo ktorý starý Košičan ešte bude dnes pamätať, že tam kedysi bolo kino Elite, kde dnes je pôvodná budova televízie. V čase vzniku televízneho štúdia v Košiciach mesto malo iný charakter, bolo také pokojnejšie, také útulnejšie by som povedala, ešte kým nevznikli železiarne.
A myslím si, že aj táto atmosféra mesta ovplyvnila prvé vysielania, prvé šoty, ktoré ste nakrúcali, nie? Ale áno. Ako taký príklad, možno najvhodnejší, bol by to šot o poslednom košickom fiakristovi. Prvým šotom bola správa obrazová o vzniku Východoslovenských novín ako denníka. Oni vychádzali aj predtým, ale dvakrát do týždňa. Na šote našom prvom je prvé číslo Východoslovenských novín ako denníka. A boli sme nesmierne šťastní, že sme boli práve túto vec točiť ako prvú. Ako vďaku. Ako vďaku. Poskytnuté prístrešie. Lebo sme v čase, keď vznikol spravodajský štáb, ešte v štúdiu, ktoré sa budovalo, murári, tesári a čo ja im to všetko tam preslal, nemali sme jednu miestnosť, v ktorej by sme sa usalašili. A vtedy nám veľmi kamarádsky, priateľsky vyšiel ústretý šéf-redaktor Anton Šemoradík. A prijeli nám jednu miestnosť, kde bolo všetko naše imanie. Kamery, ponožky, topánky, všetko krížom, krážom. Myslím, že Laco Šidelský tam aj spával. Hej? Aj tam spával. A ty si údajne po ňom upratoval. No tak takedy mi to nedalo už, keď som sa na to díval. To mi to spomínal. Lacko, ty si vlastne prišiel prvý z Bratislavskej televízie spolu tvoriť toto štúdio. Keby boli bývali legitimácie, aké číslo by si mal? No, tak asi by som mal dvojku. Pretože, a koľko vás bolo dohromady? Pretože jednotku mal pán Vrábel, trojku by asi pravdepodobne mal náš bývalý šofér, pán Jančík. A táto malá skupina, táto trojica, vlastne začínala túto v tomto štúdiu. Bolo to roku 61 a ja som prišiel vlastne na nový rok, roku 61, a už 2. januára som utekal na železiarne robiť nástup do veľkej šichty. A prišiel si sem s tou predstavou, že tu stráviš 40 rokov, alebo aj viac? Absolútne nie. Ja som dúfal, že sa opäť dostanem naspäť do tej Bratislavy, kde som vlastne pôsobil, kde som vyrastal. A potom nejak, ako tak čas bežal, ja som nejak začínal rezignovať. Ostal som tu na týchto Košiciach. Už si zapustil hlboko korene, už ťa tie korene nepustia. Nakoniec som rodák z Prešova, nič sa nestalo. Ale predsa len neľutujem. Prvá hlásateľka. Bol vyhlásený konkurs, prihlásilo sa nejakých 18 dievčat. Medzi nimi pekná mladučka Betka Štrkulová, tanečnica z folklórneho súboru. Neskôršia šia my. Suverénne víťazka toho konkurzu. Áno. No, že sme dobre vyberali. To potvrdili aj neskôršie roky, keď sa stala prvou mis Československa. Tak adaptačné práce boli ukončené tak, že s prvým pokusným vysielaním sa mohlo začať 25. februára 1962. V tom pokusnom vysielaní bola rozprávka pre deti, naštudovaná bábkovým divadlom z Košíc. Volala sa na rozkaz Šťuky. Potom tam bola taká rytmická skupina Geisel Topercera, Nebojeho. A ešte nejaká tretia relácia, taký blok.
ale to sa vysielalo len pre okruh východného Slovenska. Tedy ešte prepojenie medzi vysielačmi v jednotlivých mestách, kde bola televízia, neexistovala. Bolo treba budovať RTVS stanice. Janko, ako ste sa rozrástli z troch ľudí na fungujúce štúdio? Postupne. Ťažko aj ľahko. Ľahko v takých prípadoch, ako boli vrátnici, stolári, kuriči. Ale už napríklad takú kostymérku nájsť bolo veľmi, veľmi ťažké. Nakoniec sme ju získali z divadla v Spiske Novej Vsi, lebo z Košického nikto nemohol ochotný za kostymérku prísť. Ešte ťažšie to bolo u kameramanov napríklad. Zavítal do nášho štúdia aj mladý Juraj Jakubisko. Niektorí u nás ostali, napríklad jeho spolužiak, kolega Kerekeš, režisér. Tvorčí pracovníci. Najväčšia rezerva pre nás rozhlas. Tak išlo len o to, kto je ochotný ísť do toho dobrodružstva. No ale boli takí, boli takí. Spomeňme Janka Pataráka, Alexandra Romanova, Štefana Makaru, maliara a redaktora. Vlada Bazovského, nebohého, obetavého tvorcu detských programov. Albina Bagina. Dobrého človeka. Šéfa. Dobrého človeka, jemného. Totálna porážka. A bola červená? Drahšia. Páni, dohral som. Páni, dohral som. Povedal kráľ Karol koncom októbra roku 1918. Pavol, ty si prišiel z bratislavského väčšieho štúdia do celkom malého, do Košíc. Ako to ovplyvnilo tvoju prácu kameramana? No, je rozdiel medzi veľkými a malými štúdiami v tom, že pokiaľ v Bratislave kameramani boli vyčlenení do jednotlivých redakcií, zatiaľ v Košiciach, teda v malom štúdiu, sme boli takým univerzálnym. To znamená, že sme robili všetko, od A až po Z, teda od spravodajstva až po dramatické útvary. Ty si spomínaš, robili sme spolu inscenáciu VHV Záveje, ako nám tam pani Grisová stala z mŕtvych. Spomínaš si na to? Áno, robil som na tej inscenácii. Ona ležala v truhle a čakala na strih, pokiaľ bol záber na ňu. S jedným okom pozerala svetlo, to sme vysielali naživo, takže tam sa to nedalo nejak opraviť, alebo upozorniť, že ešte má ležať, alebo takto. A ona si nevšimla, že svetlo ešte horí, teda svieti tá kamera, a stala, otvorila si oči a posadila sa. Áno, a my sme všetci vtedy zamreli. Dneska už veľmi s úsmevom sa si na to spomíname. Je pekné spomínať si, aký sme boli pred 40 rokmi. Bolesti a ťažkosti vybledli. Ale najvzácnejšia je žičlivosť osudu, že si môžeme takto zaspomínať.